Obišiel som niekoľko firiem, asi 6. Z toho 3 mi dali ponuky informatívne samozrejme. I hneď jeden mi poslal za týždeň a ostatní sa neozvali. No keď som sa vracal domov, tak som tu na prízemí videl, že u suseda sa montujú okná. Tak samozrejme, som sa zašiel pozrieť, čo sa deje, komu to robí, kto to robí, jak to robí. Zoznámil som sa s pánom Sojkom a dostal som od neho ponuku, že by bol ochotný aj mne okna urobiť. Treba povedať, že som rád, že som sa takto rozhodol, pretože pán Sojka je seriózny mladý muž, ktorý vie, čo chce a teda sa snaží. Partia, ktorá to robila jednak čisto, jednak si po sebe vyčistila, mali dokonca vlastný vysavač, takže dá sa povedať, že po skončení prác sa sme len prebehli vysavačom, poutierali prach a bolo to v poriadku. Doporučujem túto skupinu, ktorá robí rýchlo, čisto a za slušnú cenu. Doporučujem jak svojim známym dobrým, ktorým nechcem zle, tak aj ďalším ľuďom, ktorí budú potrebovať a budú chcieť tieto okná meniť. Prišli dvaja chlapci, mladí, ale nebol som dosť dôverčivý voči ním, pretože myslím si, mladí chalani a tak asi nemajú nejaké skúsenosti. Netrvalo ani pol hodinu, jedno okno bolo už demontované. Za chvíľu druhé okno, takže práca im išla, tak som im začal veriť, sa mi to páčilo. Veľmi zručne si počínali, mali všetko pripravené, také zohraty boli dohromady. A to sa mi páčilo. Takže celkové som už bol spokojný, že sa do toho pustili a robili tak, ako som si to predstavoval. Keď ukončili montáž, tak pekne pozametali, vyčistili, nebolo smietky po nich, absolútne nič nebolo treba upratovať. Takže to sa mi tiež páčilo, že perfektne po sebe všetko vyčistili a upratali. Odviezli dokonca okná ešte, ktoré sme chceli použiť na záhradu, na nejaké také zasklenie na zeleninu. Odviezli nám to na miesto, kde sme si to žiadali, bez toho, že by mali nejaký príplatok zvláštny. Tak to bolo vynikajúce od nich, bez toho, že by dopredu pýtali peniaze. Až po robote. Perfektne bola robota urobená, až potom sme vyplácali to, ako sme sa dohodli. Prajem, aby ozaj sa im darilo, aby mohli pokračovať takýchto prácach ďalej. Sú to chlapci na obrovni. U výmeny plastových okien u starej mamy sme sa rozhodli osloviť montážnu partiu a rodiny Sojkovcov, kde sme dostali kladné preferencie. Táto montážna skupina jej pomohla s kompletnou vynáškou, odnosom, odvozom starých okien, čo bolo veľké plus, že človek to nemusel nechávať v smeti, ako to nechávajú niektorí, čo si to svoj pomocne nerobia. Vzhľadom k tomu, že toto sú panelákové typizované okná, nebol problém s dodávkou do 24 hodín. S priebehom výberu plastových okien na montáže sme boli spokojní, nakoľko všetko nám vyšli v ústretí, aj v časovom rozmedzi, aj v časovom pláne, vzhľadom k tomu, že okná sme mali do 24 hodín už namontované od cenovej ponuky a rozmerania. Čo sa týka nejakých noriem alebo takýchto vecí, som si pozeral aj Európsku smernicu o tom, ako sa to má vykonávať, kompletné tie stavebné práce alebo murárske práce ohľadom vyspravovania okolo tých plastových okien, aby sa nerosili, aby proste nedochádzalo k nejakému plesniveniu izieb, tak chcel som sa uistiť, že či to budú vykonávať takým istým spôsobom, ako to je v tej norme. A vidím, že chalani sú odborní, vedeli, mali to naštudované, takže takisto dodržali všetky tie smernice, ktoré tam boli. Vedzte, že určite sa oplatí zainvestovať tieto korunky do týchto výmien, pretože je to nielen o pohodlí v domácnosti, ale takisto aj o tých peniazoch, ktoré vám zbytočne utekajú skrze okna. Takže veľmi rád by som vám odporúčil aj túto firmu, s ktorými sme mali veľmi dobré skúsenosti. Veľmi som sa potešila, že
Keď som ich oslovila, chlapcov, ktorí tu robili, že boli ochotní mi pomôcť a prísť tiež spraviť okna. Keď mi spravil ten rozpočet, veril mi a nezobral žiadnu zálohu. Dohodli sme sa na termíne, na tom termíne prišli presne a prácu aj presne dokončili. Bol tu zať a skutočne si popozeral, rozumie sa do toho a skutočne povedal, že perfektne prevedená práca. A čo sa mi veľmi páčilo u nich, že nenarobili špinu. Hneď ako dokončili, hneď všetko pozbierali, koberec, ktorý bol zakrytý, povysávali, po nich neostala žiadna špina, iba trošku prachu. S robotou som bola veľmi spokojná, skutočne im ďakujem. Spravili krásnu prácu, spravili to rýchlo, spravili to čisto. Málo čo bolo treba po nich upratovať. Za čo im skutočne všetkým, celej skupine Sojkovcov veľmi, veľmi pekne ďakujem.